Ukrajina pozvánku do NATO nedostane a príde o tretinu územia. Keď príde o tretinu územia, budú tam cudzie vojenské sily. To je asi výsledok celého tohoto nezmyselného konfliktu, ktorý na Ukrajine prebieha už tretí rok. Som pripomínam, rešpektujem, že ide o porušenie medzinárodného práva zo strany Ruska, ale Západ utlačil Ukrajinu do obrovského nešťastia. To je môj postoj, na ktorom ja nič nikdy nezmením.